Mestská rada mládeže a mesto Trnava zorganizovali, ako už tradične býva v Trnave zvykom, Deň detí presne 1. júna. Ako Trnavčania hovoria, kalendár nepustí. A nepustilo ani počasie, a tak sa akcia narýchlo presunula z Trojičného námestia do športovej haly. Chvala Bohu, máme mimoriadne skúsených organizátorov, ktorí takéto situácie zvládajú ľavou zadnou. Nie všetko sa ale zmestilo. Áno, bolo nutné škrtnúť niektoré také aktivity, ktoré si vyžadovali pomerne veľa priestoru. Aj plánovali sme veľké inline hokejové ihrisko. Dneska to má také pomerne menšie parametre. Plánovali sme veľký napukovací bungee futbal, ktorý sme tu nemohli inštalovať, a ďalšie veci, ktoré by si vyžiadali viac priestoru, ale tu ich nezmestíme. Napriek tomu vládla spokojnosť. Športová hala bzučala ako v úli a deti sa zabávali s pocitom, že ich nikto neobmedzuje. A vtedy sa deti zabávajú naozaj. Len treba vedieť, ako na to. Každý rok toto podujatie organizuje viac ako 200 animátorov z jednotlivých detských a mládežnických združení, ktorí vlastne s tými deťmi pracujú aj v priebehu roku, takže oni majú isté know-how, vedia, ako sa k ním priblížiť. Oni v podstate sem priniesli to najlepšie zo svojich klubovní. Urobili tu takú veľkú klubovňu a ponúkajú tu deťom zážitok toho, čo môžu získať u nich tým pravidelným navštevovaním a angažovaním sa v jednotlivých organizáciách. Dobrovoľníkov v ostatnom čase berieme ako samozrejmosť. Koľko je za tým práce a aký obrovský prínos má táto činnosť pre celú spoločnosť, tuší len málo kto. Viete, to je aktivita, ktorá sa nikde nevykazuje v nejakých štatistikách, v ekonomike, že by oni vytvárali nejakú hodnotu, ale o to väčšiu hodnotu robia, že z tých detí vytvárajú zodpovedných a poctivých občanov. A to by bolo fajn, lebo ako zasejeme, tak sa bude zhory ozývať, alebo ako to má správne byť. Tieto deti by vedeli, sú šikovné, inteligentné a pohybovo nadané. Nálada je tu super, aktivít je tu haba dej pre deti, pre starých, pre rodičov. Takže pevne verím, že sa stretneme aj o rok. Počasie nám vyjde a bude ešte lepšie a vidíme sa na námestí na Dobrovoľníkoch deťov 2017.